Počúvate podcast strany Sloboda a Solidarita. Ešte máme skoro rok do veľkých regionálnych volieb, regionálnych a komunálnych spojených a jednou z takých zaujímavých správ už v predstihu bolo, že bratislavský župan Juraj Droba bude kandidovať s bratislavským primátorom Valom spoločne, bok po boku. Každý z inej strany, každý má trošku iné kompetencie a predsa sa dokázali dohodnúť. Rozprávam sa s Jurajom Drobom a tá úplne prvá otázka musí byť, kedy to rozhodnutie prišlo a prečo ste sa takto rozhodli s Matúšom Valom spoločne? Prebiehajú rokovania o prípadnej koaličnej spolupráci aj s partnerom Progresívne Slovensko ale keďže sme sa na rokovaniach dohodli, že nebudeme informovať o ich výsledku, pokiaľ výsledok nedosiahneme, tak chcem iba informovať, že výsledok sme ešte nedosiahli. Pracujeme na ňom, diskutujeme od e, kandidátov na starostov mestských častí až po miestne zastupiteľstva, samozrejme mestské a župné zastupiteľstvo, hovoríme už aj o konkrétnych menách, ale nemôžem prezradiť viac, pokiaľ si nedáme navzájom v rámci rokovania zelenú, že teraz sme sa dohodli, všetko platí, je to na papieri a môžeme to oznámiť. Čiže ani ma tu už valo, ešte nie je úplne istý. Tak ja si myslím, že pán primátor Valo bude kandidovať, ale povedal som v podstate všetko, čo som mohol povedať. Rokujeme veľmi konštruktívne o volebnej spolupráci a zároveň aj o povolebnej spolupráci. Každopádne ty kandidovať budeš a máš za sebou úspešných ale aj ťažkých niekoľko rokov. U teba toto rozhodovanie, či kandidovať alebo nie, prišlo ľahko, alebo si možno aj chvíľku váhal s tým, že predsa len by si si chcel možno aj trošku oddychnúť. Taktiež som ešte oficiálne kandidatúru neohlásil, ale mám pocit, že sme začali s našim tímom na župe a keď hovorím o týme, tak nemyslím len ľudí, ktorých som si priniesol zo sebou ako svoj manažerský tím, ale aj mnohých veľmi, veľmi dobrých ľudí, ktorí už na župe boli za predchádzajúceho župana a v podstate sú to tí poctiví úradníci, ktorí nemusí ich zaujímať farba dresu kapitána, hrajú jednoducho svoju, svoju profi hru a robia to dobre. A pod tým myslím aj 50 župných poslancov, s ktorými sa veľmi dobre spolupracovalo. Takže ja som ešte kandidatúru taktiež neohlásil. Rozbehli sme veľa vecí, zišli by sa mi asi ďalšie 4 roky, ešte to znamená jedno funkčné obdobie na to, aby sme mnohé z tých veľkých projektov podoťahovali, chcem vidieť, ako vyrastú pred očami, lebo posledných 5 rokov sme bojovali o rôzne stavebné povolenia, parcelovali sme, kreslili sme, museli sme rokovať s mestskými časťami, s obcami, s mestami. Veľa, veľa hlavne tých stavebných vecí sa začne diať vlastne až teraz tesne pred koncom môjho funkčného obdobia a budú presahovať do druhého funkčného obdobia. Takže z tohto dôvodu by som chcel pokračovať. Ešte som sa nerozhodol definitívne a musím povedať, že áno, som unavený, ale je to taká príjemná únava, keď vidím výsledky. Keď si do úradu nastupoval, tak to bola úplne prvá pozícia tvojho, tvoja ako župana, do ktorých sa pohyboval vo veľkej politike, dovtedy si bol manažér hlavne. Čo z toho politického života a čo z toho manažerského si najviac zatiaľ zúročil v tej pozícii župana? V štandardnej západnej demokracii to býva tak, že zručný a schopný lokálny a komunálny politik sa postupne prepracuje do vysokej politiky. Ja som to mal presne naopak. Jedno má svoje výhody, aj druhé má svoje výhody. U mňa to bolo o tom, že som mal taký ten celoštátny rozhľad. Mal som dosť veľkú medzinárodnú skúsenosť, keďže som bol štyri funkčné obdobia v zahraničnom výbore v Národnej rade. Mám veľa kontaktov aj v zahraničí a mám taký ten lepší celkový pohľad, čo pri práci župana je niekedy dobré, lebo potom sa musí obklopiť dobrým tímom a nerobí mikromanagement, ale spolieha sa na svojich kľúčových povedzme 10 riaditeľov. A verí, že oni robia dobrú robotu. A on už iba kontroluje výsledky ich práce, usmerňuje ich, robí im takého kouča v podstate. Takže toto, toto som si prinesol aj zo súkromného sektora, z korporácií, z manažmentu. No a je to, je to radosť robiť. Mám dobrých ľudí, väčšinu dní sa naozaj usmievam a to je strašne dôležité. Tak uvidíme, ako to bude ďalej, ako rokovania budú postupovať. A čas na oznámenie kandidatúry ešte samozrejme je. Ešte vlastne aj na celom Slovensku je to také otvorené. Každopádne. Asi by bolo dobré, keby tu Bratislavu a bratislavský kraj viedli pravicovo zmýšľajúci ľudia a, a, takí, ktorí vedia rátať a vedia manažovať. Určite áno. Postupne si myslím, že tí, ktorí sú dnes zvolení na komunálnej úrovni a samozprávnej úrovni, tak nestačí už mať len stranické tričko. Väčšinou už to je o tom, že meno, priezvisko a čo ste doteraz urobili a tí ľudia už sa naozaj pozerajú na to, že či to bol dobrý starosta, nebol dobrý starosta vedia to vyhodnotiť, vedia to posúdiť. A strany možno pre Sasku bohužiaľ, ale pre, pre, verejnosť možno a pre celkový výsledok našťastie v tomto type politiky nerozhodujú strany už až tak veľmi, ako čo to konkrétny človek dokáže urobiť a či vie spolupracovať, či si vie nájsť spojencov, koalície, ak to je potrebné a či, či v podstate to vie dotiahnuť do konca. Ďakujem pekne. Ďakujem.